Skutočné náboženstvo sú ľudia. Povedz sám, čo je viac, pár bankoviek alebo brat, čo za teba dá ruku do ohňa. Keď bude treba, schytá pár rán, keď ich máš, tak si ich váž. Skutočné náboženstvo sú ľudia. Povedz sám, čo je viac, pár bankoviek alebo brat, čo za teba dá ruku do ohňa. Keď bude treba, schytá pár rán, keď ich máš, tak si ich váž. Podľa toho, kto je pán, sa rozdielovala spoločnosť od prvého dňa, tak si vyber, komu prisaháš. Rodinu si váš, rodinu si chráň, oni sú tvoj obraz a aj rám. Spolu tvoríte ten pár nabitých rán, pau pau. Moja rodina je moja potreba, moja rodina je moja paleta. Maľujeme planetárium, Boh nie je iba socha v riu. Boh je láska môjho týmu, verím iba v našu silu. Sme reťaze zo stylu, sme reťaze zo stylu. Vďačný tomuto filu, verím iba v našu silu. True religion má silu. Skutočné náboženstvo sú ľudia. Povedz sám, čo je viac, pár bankoviek alebo brat, čo za teba dá ruku do ohňa. Keď bude treba, schytá pár rán, keď ich máš, tak si ich váž. Skutočné náboženstvo sú ľudia. Povedz sám, čo je viac, pár bankoviek alebo brat, čo za teba dá ruku do ohňa. Keď bude treba, schytá pár rán, keď ich máš, tak si ich váž. Modli sa večer k tomu, koho vidíš v zrkadle, lebo keď nepracuješ na sebe, nikdy nebudeš šťastný z nich ani jeden. Nie je to sebecké, je to ako tatkov remeň. Vychovaj sám seba, aby tvoje okolie mohlo byť hrdé na to, s kým je. Je to spojenie, čo máme od našej matky zeme. Ako stromy rastieme, len keď spolupracujeme. Každý má svoju úlohu, v ktorej sa zdokonaľujeme. Každý má rodinu, za ktorú bojujeme. Keď ju nájdeš, budeš vysmiatý, aké by si videl meme.